Elisa! Mami, čo je? Elisa? Zlato, si ešte tam? Jej dcéra zmizla bez stopy. Musíte mi pomôcť nájsť ju. A polícia sa jej otočila chrbtom. Poznáte ten pocit, že vaše dieťa nie je v poriadku? V Belehrade sa decká chodia baviť na celú noc. Vypátrať únoscov znamená... Už ťa mám. Prekročiť všetky hranice. Nenechám tu kameň na kameni. Premiéra thrilleru Unesená na Balkáne. V stredu o 20:30 na Markíze.